Ak ešte nepoznáš recept na tieto ultrazdravé blondies, tak asi žiješ niekde pod kameňom, pretože obleteli celý internet a tak som si povedala, že ich pre vás vyskúšam. Hlavnou ingredienciou na prípravu týchto virálnych blondies je cicer, ale odskúšala som to a sľubujem ti, že vo výsledku ho vôbec nie je cítiť. Cicer poriadne preplachneš a odstrániš prebytočnú vodu. Tento krok je veľmi dôležitý pre ideálnu konzistenciu. Pridáš ho do mixéru spolu s orechovým maslom. V pôvodnom recepte je kešu, ale môžeš použiť aj mandlové alebo iné. Pridáš med alebo javorový či čakankový sirup, vanilkový extrakt a štipku soli. Všetko poriadne rozmixuješ v mixéri a do zmesi ešte vmiešaš mandlovú múku alebo teda pomleté mandle a kypriaci prášok. Pre chuť môžeš ešte pridať aj kúsky čokolády priamo do cesta, vznikne ti taká konzistencia cookie dough a keď cesto premiestniš do menšej formy na pečenie, tak blondies môžeš dozdobiť čokokúskami. Na záver ich pečeš v rúre na 180 stupňoch a dôležité je ich pred krajaním nechať vychladnúť a potom odložiť na 2 hodiny do chladničky.